Čaute bikery, zdravím vás z nového dielu Bike Mission. Sme na poslednom kole Českého pohára na rok 2024 na Dolní Moravie a trať je brutálna. Víkend bude dúfam tiež dobrý, takže vám z toho niečo natočím. Takže povím vám něco k trati, jo? Víš si to dej. Jsem tady s kolegou Ondrou. Zkus. Jdeš povrch úplně, jo? Úplně si to jen tak... A jen tak brapíte prostě, no. Sobota, vyjezdit lístek a spať. Ondro, co je nejlepší na jezdení na kole? Brapit. Skoky nebo klopky? Ne, Klopky. Kamo, všechno. Racing nebo bike park? Racing. Aj bike park, ale domácí tratě jsou. Domácí tratě na e-bike už iba. Jo. Když máš e-bike, tak i doma je to dobré, že? To je Stando, čo nám povieš k dizajnu tvojej príľby? Bohužel má dcera je stejně praštěná jako já, takže je to v tom. Se to vrací domů. Po hodině štelení jdem konečně je nová gumička, Penisky. penisky. Junior nás teď budou školit. Ohoj. Hodně tu. Grindu. Sehni aj slejtovať na prevodníku. Skater. Co to je? Má hnedka odradit od toho. Rádi se rozhýbej ty šašku. Tak to je pěkný. Tak tady to moc není, vole, na to enduro. Bitka riadna. No. Jak prase. To jsou jeby jak prasa jede nulou. No, jakože... To bude. Ježíš, to jsem se zas měl do čeho namotat. Ale já tu málem jsem se zabil. To je dost možný, že to nemám. Ochu, to mi to dalo mrdu jako koko. Víš, kde se mi to stalo? Viděl jsi to? No má, jak tam sižděl už tady na to tu loučku, No. tak z toho prudkýho do té děry, vole, největší. A ty krávo, jau, jak jsem si dal hochu o zadní kolo. To je pětka, že? Jsem viděl, že jdeš do boxu. Jsem drnul oběma nohama po zemi. Mám si vzít ty motokrosové boty? Džíčka. Nezdržujte, jedem, vole. Rychle. Jedem. Hned? Za kolo. 6 jazd a jdu se ohřát. Dáme čaj. Dáme čaj. Je tu další den. A s ním přichází nové my. Nové my, vole. Lepší než včera. Budeme jezdit jak saně z openíka. Já rád tvořím. Fuk. Nagore! Mám to. Krátky update, máme nedeľu ráno. Včera sa stala taká nemilá vec, asi to vidíte na mojom ksichte. A dal som solidný crash v tréningu a zničil som celú GoPro aj nejaké iné veci. Takto vyzerá moja čočka, ktorú som mal na kamere. Našťastie dobrý kamoš Kubo mi doniesol jeho GoPro, aby som vám mohol dotočiť vlog z víkendu. Takže aktuálne máme po nedeľnom tréningu a čaká ma kvalifikácia. Trať je veľmi dobrá, naozaj sa mi veľmi páči, som na Dolnej Morave prvýkrát.
a s chalanmi sme sa veľmi dobre povozili, ale keďže je jeseň, tak je poriadne slizká, všetky kamene a korene šmýkajú, takže je to náročné, ale je to zároveň veľmi pekná trať, takže dúfam, že sa vám bude páčiť moja meraná jazda. Idem na kvaldu, taktika je jednoduchá, dať si celú jazdu, nie príliš hrot, nerobiť chyby, nie je bodovaná, takže s kľudom, s rozumom, na čistotu a dôležité bude samozrejme finále. Shield Kaša Malta. Odletela mi aj nálepka, takže idem nalepiť novú. Nech môžem mať kameru na hlave. Tak, nálepka úspešne nalepená. Kamera bude tam, kde má byť. Jaká je taktika na merané jazdy? Taktika? Jo. Vždycky je taktika jet rychle a vabank, ale pak to už je a už jsem posranej. 5, 4. Ja som padol a mi to odletelo. Kunášek vyhral kvaldu. Hej. Ale nic moc jazda. Nic moc? Tak flow bídná, nějaký předáky, ale asi Koľko mal druhý čas? Prejmo 4, alebo 4. S rezervou. Nesmiem sa váľať. Takže ako ste mohli vidieť, moja kvalifikačná jazda skončila solidným crashom a opätovným odletením GoPro z prilby. Nechápem, tento víkend je to fakt boj. Takže do finále si dám kameru na hruď, na klasický hrudný pas. Tak hádam to nebude vadiť a som asi 10. alebo aj možno do 15. miesta, čo je ale problém je, že potrebujem získať nejaké body, aby som udržal celkové prvenstvo v seriáli, takže bude dilema, ako rýchlo ísť. Každopádne nesmiem padať a musím ísť dostatočne rýchlo. Som na štarte, bike je nachystaný, ja dúfam tiež a poďte sa so mnou pozrieť na finále. No, máme po finále, ja som druhý, lebo mi to natrel had prezlečený za kamaráta. Kolečko zdar. Konečně! Konečne si vyhral elitu, jaký to je? Není to život zítra? Hodně dobrý, Joši, zítra do školy. On mi to normálne pleskel. A čo ešte horšie, že vraj iba 15-ročný Štepan je tretí. No, proste víťazství. No jo, každý je nahraditeľný, Rastino. Jo, kolečko paráda. Dík, dobrý rej. Aj ty. Ste hustí, hoši, ste hustí. Zarobené, kačky.